dobrý deň, moje meno je Natália Julia Chrapanová a vítam vás na ustanovujúcom valnom zhromaždení študentskej firmy Sabelas. Osobitne by som chcela privítať vedenie školy, a to našu pani riaditeľku, inžinierku Janu Mortovú, naše pani zástupkyne, inžinierku Adrianu Juráškovú, magistru Darinu Chobotovú. Ďalej nášho konzultanta, inžiniera Branislava Chrapana, členov učiteľského zboru a ctených akcionárov a ďalších hostí. Dovolte mi, aby som vás oboznámila s našim dnešným programom. Takže schválime si program valného zhromaždenia, ďalej si navrhneme a zvolíme orgány valného zhromaždenia, potom si schválime a navrhneme dozornú radu, ďalej si predstavíme manažment študentskej firmy, potom si schválime stanovy študentskej firmy, prednesieme si a schválime podnikateľský plán, otvoríme diskusiu a na záver si schválime podnikateľský plán spoločnosti. Má niekto nejaké pripomienky k tomuto programu? Ak nie, dávam hlasovať. Prosím, hlasujte s vyhnutím hlasovacej kartičky. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Ďakujem. Program valného zhromaždenia bol schválený nadpolovičnou väčšinou akcionárov. Okrem programu je potrebné schváliť aj orgány valného zhromaždenia. Do jednotlivých funkcií navrhujeme týchto zamestnancov firmy. Za predsedničku som bola zvolená ja a moje meno je Natália Julia Chrapanová. Zapisovateľom je Filip Glajšek, skutatorky sú Nikola Džigrajová a Viktória Jakociová a overovateľkou zápisnice je Sabina Žatková. Má niekto iný návrh? Ak nie, ďakujem, dávam hlasovať. Prosím, hlasujte s vyhnutím hlasovacej kartičky. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Ďakujem. Orgány valného zhromaždenia boli zvolené nadpolovičnou väčšinou akcionárov. Kontrolným orgánom firmy je dozorná rada. Dovolte mi, aby som vám predstavila návrh jej členov. Za predsedničku valného zhromaždenia navrhujeme Tamaru Šimkovičovú. Z dozornej rady ďalej kandidujú inžinierka Zuzana Ščevíková a inžinierka Renata Zmajkovičová. Má niekto iný návrh? Ak nie, ďakujem, dávam hlasovať. Prosím, hlasujte s vyhnutím hlasovacej kartičky. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Ďakujem. Členovia dozornej rady boli zvolení nadpolovičnou väčšinou akcionárov. Ďalším bodom programu je schválenie stanov študentskej firmy. Akcionári dostali návrh stanov ako súčasť pozvánky na valné zhromaždenie a keďže sme k nemu nedostali žiadne pripomienky, tak môžeme pristúpiť k hlasovaniu. Prosím, hlasujte s vyhnutím hlasovacej kartičky. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Ďakujem. Stanovy študentskej firmy Sabelas boli schválené dvojtretinovou väčšinou akcionárov. Teraz si môžete prezrieť organizačnú štruktúru našej spoločnosti. Prezidentkou študentskej firmy je Edina Farkašová. A teraz by som poprosila našu prezidentku firmy, aby predniesla podnikateľský plán spoločnosti. Dobrý deň. Volám sa Edina Farkašová a bola som zvolená vo výberovom konaní ako tohtoročná prezidentka študentskej firmy Sabelas. Mojou asistentkou je Nikola Džigrajová. Ako prezidentka je mojou úlohou viesť firemné porady a taktiež firmu ako celok. Ak sa vyskytne problém, snažíme sa ho riešiť efektívne a bez konfliktov. Taktiež rozdeľujem úlohy a sledujem ich dátumy splnenia. A v neposlednom rade podpisujem dôležité zmluvy a dokumenty v mene celého tímu. Rada by som vám predstavila naše logo. Naše farby sú ružová, bežová a čierna. Mnohí sa pýtate, že čo môže znamenať náš názov Sabelas. V súnskom jazyku znamená číslo 11, čo je počet členov tímu. A taktiež ste si mohli všimnúť, že dneska je 11.11., čo vnímame ako znamenie pre úspešný rok v podnikaní. Slovo viceprezidentke ľudských strojov.
Dobrý deň, volám sa Adriana Nusová a bola som zvolená za viceprezidentku ľudských zdrojov. Členmi môjho tímu sú Natália Julia Krabanová a Viktória Jakociová. Naše oddelenie zodpovedá za podnikový plán miest a taktiež za udržanie pracovnej morálky. Okrem týchto činností ešte zaznamenáva dochádzku a vypočítava výšku miest a provízií. V našom tíme je 11 zamestnancov a z toho 5 tvoria manažment. Naše minimálne mzdové nároky sú následné. Manažment firmy dostane vyplatené 2 eurá za celé fungovanie firmy a ostatní zamestnanci majú 50 centov za hodinu práce. Pri mimoriadnych výkonoch je možnosť vyplácania osobných odmien. Čo sa týka našich akcií a akcionárov, tak sme predali 100 kusov akcií v menovitej hodnote 3 eurá. Máme 71 akcionárov, pretože na meno sa dalo zakúpiť najviac 3 akcie. Výnimkou sú zamestnanci našej firmy, ktorí mali nárok na zakúpenie iba 1 akcie. A teraz by som pozvala k pódiu moju kolegyňu, prezidentku výroby. Takže dobrý deň, moje meno je Sabina Strigačová a som viceprezidentkou výroby. V našej firme zodpovedám za včasné a čo najlepšie dodanie surovín a materiálu. Taktiež stanovujem plán výroby na základe prieskumu trhu a zároveň rozvíjam výrobnú stratégiu našej firmy a kontrolujem jej kvalitu. Ako prvý produkt, ktorý vyrábame, sú laminované účtové osnovy, ktoré sú určené hlavne pre študentov 2. ročníka obchodnej akadémie, ale samozrejme si ich môžu zakúpiť aj ostatní žiaci. Žiaci majú možnosť si napísať menovku, vybrať si farbu alebo veľkosť buď A4 alebo A5. A je to obojstranná tlač a plánovaná výroba je 100 kusov. Ako ďalší produkt, ktorý vyrábame, je fascikel so súvislým príkladom účtovania. Tento produkt je určený pre štvrtákov našej školy a obsahuje 53 strán súvislého príkladu a je mu fascikli s pevným obalom, ktorého farbu si môžu vybrať. Naša plánovaná výroba je 35 kusov. Ako hlavný výrobok, ktorý ponúkame, sú vlastno vyrábané vodné sviečky zo kvalitného sojového vosku, ktorý je v sklenenej nádobe. Sviečku ozdobujú sušené kvietky, nevedze a plánujeme vyrábať nejaké špeciálne edície, či už na Vianoce, Valentín alebo ešte aj levandulové. V sviečke sú pridané esenciálne oleje, ktoré rozvoňajú celú miestnosť. A taktiež naša sviečka je výnimočná v tom, že keď ju zapálite, tak je počuť praskanie dreva v krbe. Ako posledný výrobok, ktorý síce nevyrábame ani ho nefinancujeme, sú trička s logom našej školy, sloganom, ktorý je originálny pre každý rok a práve naša firma ho navrhuje. Dobrý deň, moje meno je Sara Kitnerová a som viceprezidentkou marketingu. Mojimi zamestnancami je Filip Zlajšek a Diana Slobodová, ktorá sa bohužiaľ dnes nemohla zúčastniť. Ako viceprezidentka marketingu mám na starosti propagáciu našej firmy, ktorou sa snažím upútať čo najviac očí a nových zákazníkov. Taktiež zaznamenávam výsledky predaja a rozvíjam reklamnú kampaň. Náš marketing vediem cez viaceré reklamné portfólia, či už cez sociálne siete, ako je napríklad Instagram a Facebook, plagáty, ktoré rozposielame a lepíme po škole, školskú stránku a cez EduPage rozposielaním správ študentom. Keďže niektoré naše výrobky sú určené pre študentov, je pre nás nenáročné urobiť si reklamnú kampaň a predať veľa produktov, ale chceli by sme sa najviac zamerať na predaj našich sviečok, lebo asi nie každý má doma sviečku, ktorá pri zapálení knôtu znie ako praskanie dreva v krbe. Teraz by som rada predala slovo mojej kolegyni z oddelenia financií. Dobrý deň, volám sa Kristia Kukumbergová a bola som zvolená za viceprezidentku financií. Spolu s mojou pokladničkou Sabinou Žatkovou
finančné oddelenie našej študentskej firmy Sabelas. Našou úlohou je viesť finančné záznamy, príjmať hotovosť z predaja. Zodpovedáme za zaplatenie daní a finančných poplatkov, pripravujeme záverečný prehľad o príjmoch a výdavkoch, rovnako ako aj výsledok hospodárenia. Dovolte mi predstaviť vám plánovaný rozpočet nákladov a výnosov, ktorý sme vypočítali na základe predbežnej kalkulácie. Náš prvý produkt laminované účtové osnovy. Plánovaný zisk na jeden kus je vo výške 85 centov, čo pri pláne 100 kusov tvorí plánovaný zisk 85 eur. Ďalší produkt fascikel so súvislým účtovým príkladom. Plánovaný zisk na jeden kus sú 4 eurá a pri plánovanom počte 35 kusov to tvorí 140 eur. Náš hlavný produkt, voľné sviečky, plánovaný zisk na jeden kus je vo výške 1 euro, čo pri pláne 30 eur tvorí plánovaný zisk vo výške 30 eur. A náš celkový rozpočet, celkové náklady na účtové osnovy sú vo výške 125 eur, výnosy vo výške 210 eur a plánovaný zisk vo výške 85 eur. Fascikle, plánované náklady na fascikle sú vo výške 122,50 eur, výnosy vo výške 262,50 eur a plánovaný zisk vo výške 140 eur. Voľné sviečky, plánované náklady vo výške 120 eur, výnosy vo výške 150 eur a zisk vo výške 30 eur. Spolu sú naše plánované náklady vo výške 367,50 eur, výnosy vo výške 622,50 eur a náš plánovaný zisk je 255 eur. Našim akcionárom plánujeme vyplatiť dividendy vo výške 10% menovitej hodnoty. Teraz by som opäť rada odozdala slovo našej prezidentke Edine Farkašovej. Rada by som vám predstavila našu SWOT analýzu. Medzi naše silné stránky patrí silná komunikačná schopnosť a keďže chceme dosiahnuť čo najlepšie výsledky, v tomto si vyjadrujeme podporu navzájom a takisto ju dostávame zo strany školy. Zároveň by som vám rada predstavila aj naše slabé stránky. Keďže vo firme je veľa, o čo sa treba starať, stretávame sa s pocitom nedostatku času, v čom taktiež hrá úlohu naša neskúsenosť a priestory nevhodné na výrobu v škole. Medzi naše príležitosti patria workshopy na medzinárodnej úrovni, ktoré nám do budúcnosti dodajú veľa vedomostí. Taktiež šanca preraziť na trh vďaka výnimočnosti nášho produktu. A ako obrovskú príležitosť vnímame podporu od nášho konzultanta z firmy AT&T inžiniera Branislava Chrapana. Naše hrozby zahŕňajú aktuálnu situáciu s infláciou, ktorá by nám mohla spôsobiť neúspešnosť nášho produktu na trhu a taktiež nevyspytateľnú situáciu ohľadom koronavírusu. Rada by som odozdala slovo naspäť našej moderátorke. Ešte predtým, ako schválime podnikateľský plán, otváram diskusiu a ak má niekto z akcionárov otázku, prosím, aby zdvihol ruku. Môžem? Áno, prosím, páči. Ďakujem. No ja by som sa chcela spýtať, lebo teda z kulárnych informácií som sa dozvedela, že pôvodne vašim výrobkom malo byť niečo úplne iné. Súviselo to s pletením. A čo vás sa tak priviedlo k tomu, že ste zmenili ten plán aj ten typ výrobku? Ja dozdávam slovo našej viceprezidentke výroby Sabine Strigačovej. No takže ako prvé sme chceli vyrábať pletené deky z vlny, ale sme to museli zmeniť, pretože sme zistili, že tie deky sú finančne náročné a jedna deka by stála okolo 60 eur, čiže asi pochybujem, že nebolo to až taký veľký záujem ako sviečky, ktoré sú cenovo dostupnejšie a aj tá výroba je ľahšia. Má ešte niekto nejaké pripomienky? Nech sa páči. Ja by som sa chcela len opýtať, čo sa týka tej výroby, ste spomínali, že nie sú vhodné priestory. Ako plánujete zabezpečiť tú výrobu sviečok? No to bolo myslím, že priestory nie sú vhodné na výrobu v škole, ale vyrábať to budeme doma my. U nás doma. To znamená, ako je zabezpečené? Už je zabezpečené, iba priestory v škole nie sú na to vhodné, ale doma u nás, hoci ktorého z nás sa to dá ľahko vyrobiť. Dobre, ďakujem. Má ešte niekto Ja by som sa pre vás spýtala, že čo všetko vy potrebujete na výrobu tých sviečok? Prečo nie sú vhodné v škole tie priestory? V čom je problém? No keďže
je to z vosku, tak ten vosk musíme roztopiť na počet stupňov. A v škole by sme to nemali ako tak v mikrovlnke, ale to by nebolo proste také profesionálne a nespĺňalo by to určité podmienky. Že to musíme doma roztopiť. Potom ešte k tomu potrebujeme knôt. Máme drevený, aby bolo počuť to praskanie dreva. Potom budeme potrebovať esenciálne oleje, aby to rozvonialo miestnosť. A ešte sme tam pridali aj sušené kvietky. A samozrejme nejakú nádobu. Čiže najväčší problém je skôr práve v tej technickej stránke, že nemáte prístup k to roztopenie vosku, pretože sa to roztápa vo vodnom kúpeli a neviem si to predstaviť, ako by sme v škole na nejakej platničke roztápali vosk. My to smrdelo od poporu. Áno, nech sa páči. A aké esenciálne oleje ste tam dali? Tak tieto prvé obsahujú bavunu, olej sa volá bavuna. Je to také svieže, jemné a ďalej by sme chceli použiť určite lavandulový, keďže budeme pridávať aj sušené lavandule a potom to už bude prekvapenie možno na Vianoce a Valentín, tak to sa môžete nechať prekvapiť. Tak ak už nikto nemá žiadne pripomienky, rada by som pristúpila k schváleniu hlasovaniu za podnikateľský plán. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Ďakujem. Podnikateľský plán študentskej firmy Sabelas bol schválený nadpolovičnou väčšinou akcionárov a týmto považujem valné zhromaždenie študentskej firmy Sabelas za ukončené. Všetkým prítomným by som sa chcela poďakovať za to, že ste sa zúčastnili. Dovidenia.